Ahoj, pozdravím ťa opäť, tentokrát nie z Dubravky, ale z tohto krásneho miesta. Nachádzame sa v Chorvátsku, v meste Senj. Vybral som si sem kvôli tomu, aby som pozeral také, že putovné mesto všetkých tesiel, pretože tie nabíjačky sa nachádzajú priamo na pláži, takže okrem toho, že si auto rýchlo nabijem, tak sa môžem aj rýchlo osviežiť. A povedal som si, že už keď som teda šiel do Chorvátska, že by som možno urobil nejaké zase špeciálne video práve k Tesle, pretože to predchádzajúce bolo celkom sledované, takže tipujem, že toto bude jedna z ďalších otázok, pokiaľ rozmýšľaš nad Teslou a potrebuješ zodpovedať otázku, ako je to teda s ňou cestou do Chorvátska. A ja sa teda presuniem k sebe na ubytovanie, pretože tam by som vám povedal viac k tomu. Zatiaľ aspoň týmto úvodným vstupom by som chcel ukázať práve toto miesto. Takže ak máte akékoľvek otázky, kľudne sa pýtajte do komentára a rád samozrejme zodpoviem. Takže tu sa nachádzajú Tesla Supercharger 2, 4, 6, 6 nabíjacích hubov, tak sa to volá. 6 nabíjačiek, tu niečo sa hore robí. Ja ju mám odparkovanú tu. Čo som pozeral, tak za pol hodinku by som mal mať nabité. Mal som takmer prázdnu, takže mám to nastavené do 80%, takže chvíľku ešte počkám. Ja dnes som sa nekúpal, aj keď práve za týmto múrom, čo tu je, sa dá celkom dobre okúpať. Je tam taká malá pláž. Ja sa teraz presuniem na nejaké tichšie miesto, kde si môžeme prebrať práve celú tú cestu do Chorvátska. Ale znova poviem vám všetky pozitíva aj negatíva, pretože samozrejme nie všetko je také ružové, ako sa hovorí. Ale aspoň teraz z môjho pohľadu, aby ste vedeli, že ako som prežil tú cestu ja. Takže idem sa presunúť a hneď sa ozveme. No, taká menšia zmena, pôvodne som myslel, že to natočím celé video priamo v Chorvátsku, ale teplota a elektronika nejako nechcela kooperovať spolu, takže natáčam to už doma a možno je to aj dobrá vec, pretože môžem vám dať aj taký pohľad z cesty domov. Čo sa týka práve cesty do Chorvátska s Teslou, má to svoje výhody, má to svoje nevýhody, ako v podstate každé auto. Čo sa týka výhod, veľmi v skratke, kufre ako obrovské, takže naháďeš sem všetko. Ďalšou výhodou je tá dynamika, rýchlosť, proste to si zamiluješ na tom aute. Neposlednou výhodou práve je, že to auto je stále online a vieš si cez mobil v podstate to auto riadiť, nadstaviť teploty, čo určite oceníš, keď ide z pláže alebo z hotela, pretože ako náhle máš čierne auto ako ja, tak interiéry bolo non-stop 60 stupňov, takže jedným klikom do 5 minút si mal auto pripravené tak, že si nastúpil a išiel bez toho, aby si sa tu uvaril. Takže to je jedno z ďalších pozitív. Negatíva. Negatíva je napríklad táto čierna strecha, ale len v prípade, keď stojíš v zápke, vonku je 35 stupňov a klima to nestíha a to teplo fakt veľmi sála. Aj napriek tomu, že tu je nejaké to infra. Ďalšou nevýhodou sú sedačky v tomto aute, pretože nie sú odvetrávané. To znamená, že ten chrbát si tu celkom zapotíš, ale dá sa to vyriešiť tak, ako som to vyriešil ja z AliExpressu, som uvedal práve tieto poťahy, ktoré sú odvetrávané. Je tam nevýhoda, že sú pomerne hlučné, ale keď na to sadneš, tak ani počuť to viac menej není, ale je to vec, ktorú určite oceníš a prídeš do cieľovej destinácii tak, aby si nevyzeral ako, že by si vyšiel z bazéna, takže to je super vec. Ďalšou nevýhodou, aj keď je to taká nevýhoda, je, že tie sedačky vzadu celkom sa špinia, ako náhle prídeš v plavkách z mora, tak je to celkom také, že neháva to flaky, soli, ale zobreš handričku a handričku na prdelky a veľmi rýchlo to zotrieš, utrieš a je po probléme. Ďalším negatívom, asi už ani negatíva by som tu nespomínal, lebo v podstate všetko fungovalo dobre. Ešte vám opíšem tú cestu do Chorvátska a nazad. Išiel som teraz z Bratislavy do Crikvenice, išiel som sobotu ráno a obával som sa práve tých nabíjačiek, ako to bude vyzerať, nakoľko keď som videl, že polka Európy si ide vyskúšať novú Teslu a zhodou okolností všetci chcú ísť do Chorvátska, tak už som vedel, že asi tam bude celkom prúser, nakoľko tých nabíjačiek v Chorvátsku není až tak veľa, ako som očakával. Ale na podiv, všetko fungovalo veľmi dobre, nabíjal som Sormase a keby chcem, tak to je v podstate jediná nabíjačka, ktorú by som absolvoval. Je to v Maďarsku a nabíjal by som to možno 25 minút plus minus a došiel by som do cieľovej destinácii, ale nabíjal som samozrejme tak, aby som do tej cieľovej destinácii došiel a keď som šiel a videl som, že Záhrebe je voľné, tak som sa zastavil a docúsol som tam nejakých 10 minút, aby som mal nejakú tú rezervu ešte v cieľovej destinácii. Inak na jedno nabitie 25 minút čakania, myslím si, že nie je zle po 3 hodinách jazdy.
takže tento by som to nejaké negatívum nebral. To isté sa týka aj cesty nazad, na jednu nabíjačku Bratislava Cirkvinca úplne bez problémov. No a už keď som práve v tom Chorvátsku, tak tých nabíjaček skutočne nebolo veľa. Cirkvinci bola, myslím, že len taká jedna LN, teda aspoň ja som používal, možno tam boli nejaké ešte ďalšie, ale to boli menej výkonné a poprípade boli nejaké v hoteloch. Ja som využíval ten LN, po príchode prišiel som, myslím si, že tam nebol žiadny problém, nečakal som, nabíjal som, v podstate nabil som si nejakých 400 km a behal som celý týždeň po Chorvátsku. A potom ešte cestou nazad, tam už sa začala tvoriť celkom rada, ale ja som vychytal akurát Teslu, ktorá odchádzala, takže som sa hneď pripojil, takže som mal veľké šťastie, inak by som čakal. A čo sa týka Tesla Superchargerov od Karlovačov až dole, proste to je jedno veľké čakanie. Teda ak ideš cez špičku, tak minimálne postojíš tam nejakých 30 až 50 minút. Takže treba rátať s tým, že keď ideš Teslou, tak buď chodiť nejaké večerné hodiny, ranné, nočné hodiny, pretože cez deň to tam je peklo. Jednak na diaľnici a jednak práve na nabíjačkách. Takže to je jedna z tých veľkých negatív, ale myslím si, že toto všetko sa vyrieši časom a pokiaľ si tú cestu dobre naplánuješ, tak myslím si, že nebudeš mať absolútne žiadny problém. Takže ja osobne som žiadny problém nemal a myslím si, že všetko išlo tak, ako malo. Takže to je taký malý feedback z cesty do Chorvátska. Ak chcete vidieť viac videí o Tesle alebo celkovo máte otázky, pýtajte sa do komentára. Ja sa idem teraz venovať tomu futbalovému kontentu. Ďakujem za dopozeranie a pevne verím, že vám aspoň toto trošku pomohlo. Ahoj, čau.